každý vlastne ten skladník alebo ten expedient na picker má svoj účet. Ten administrátor vidí úplne podrobné štatistiky, kto čo, kedy vypikoval, zabalil, naskladnil, preskladnil, urobil inventúru. A je zaujímavé sledovať, keď tam majú 3 pickerov a jeden dokáže za deň vypikovať 150 objednávok, ďalší 130 a tretí, že 40. A vlastne pracujú tú samú dobu. To nemusí byť nutne ani, že by ten so 40 objednávkami sa flákal, skôr robí niečo špatne. Takže oni tým, že majú data, tak sa s nimi dokážu ako pobaviť a vlastne mnohí klienti potom prichádzajú k tomu, že začínajú odmeňovať na základe toho výkonu. Ja doporučujem nejaké ako pozitívne odmeňovanie, to znamená, keď splníš nejakú normu, tak super a každý ďalší produkt je, neviem, 10 halierov, oni sú z toho úplne nadšení. A oni si sami nájdu vlastne tie optimalizácie, ako to robiť efektívnejšie. Dávajú spätnú väzbu aj tomu majiteľovi e-shopu. To znamená, mu povedia, pozri, tento produkt je úplne vzadu a zrovna na to máme proste nejakú akciovú cenu. Tak ho presuňme dopredu v tom sklade, aby sme proste nechodili tak ďaleko. Hej? A oni si ušetria ako hromadu krokov za deň. Hlavne ten picking je ako fyzicky veľmi náročný. Tí ľudia sa fakt nachodia, takže sa snažíme šetriť tie kroky. A oni tým, že sú motivovaní vlastne často ako peňažne, tak sami si navrhnú nejaké vylepšenia a zlepšováky, aby to bolo rýchlejšie.